Čaute. Chcel by som nejaké videjko natočiť z rieky, lebo už za 10 rokov asi dvakrát som bol. Tak chcel by som už vyskúšať, lebo ja väčšinou na jazerách som chytával. Tak idem si to tam krmiť aspoň 2 dni a potom vybehnem von, že či sa podarí dačo. Uvidíme. Je to moje prvé video. Tak aspoň hádam bola, čo sa podarí. Tak ešte toľko by som chcel dodať, že rád aj plavačkujem, aj na feeder chytám, ale aj na bojle. Chodím len na miestne vody, zväzové, na súkromné vôbec nechodím. Mám pochytaných pár takých krajších kapríkov aj amúrov, tak na konci videa by som vám tam pridal. To amúrovanie ma dosť baví, tak možno aj z toho by som časom potom natočil nejaké videjko. Tak myslím, že to je toľko. Tak čaute zatiaľ. Som na mieste. Ideme, nahoďme tam túto smradlavú, to je jak nohy. To je neskutočný smrad toto. Fuj. Nechcete vedieť, jak to smrdí. Fuj. No, ale ryby to ľúbia. No tak som vonku. Vyskúšame na ten feeder. Čo to spraví. Nejaké karásky, amúr môže. Tu smradlavou kukuricou som zakrmil. Tak uvidíme. Mám tu od delfínov nejaké peletky. Prvá rybička. Asi malý kaprík to bude. Nie. Asi boleň. Boleň. To druhá ryba. Počo niečo letie. Je asi kaprík. No to je pekný. Neviem čo to je, ale to je väčšie, čo pekné.
No, toto je parádny kaprík. To je dielo. To je dielo toto. Triciatka feeder. Telefeeder ešte k tomu. A poď. Poď. Krásny kapor. Krásny. Maličký košík, očik a dá sa. To je krásavec. Pozrite to dielo. Krásne. Kúrnik šobe. To je dielo. Poď, fešáčik, poď. Nadýchni sa. Ešte má koľko sily. Len sa mi nevypni. To je krásavec toto. Toto som nečakal, že príde.
Ešte nie. Prčiec. Malý podberák som doniesol. Ešte nie. Máte havíčkou, poď. Toto není možné. Dobre. Mám ho. Upnite na toto. Nazrite sa na to. Krásavec. Fešák krásny. Nádherná ryba. A čo som chytil zase? Neviem, čo to je. Kopeto. No. To nevyzerá malé. Neviem, čo to je. Asi malý kaprík. Mrena. Mrenička. A taká, to ja viem, maličková, 40. No poď, dobli, neboj sa. Dobre. Vyhokneme ťa moja. No, poď ty. Aká to? Mrenička. Pekná. Jaj, no. Išiel som na jedno nové miesto tuto. Vyskúšať, tak uvidíme. Hen tam už potom dvakrát som bol ešte, ale už nič moc nebolo. Slabota tam už, neviem prečo zastali, ale uvidíme, no. Tu na tomto druhom. Mám tam kapríka asi. Vyzeralo to tak. Není bohviaký. Prešiel pod udicu. No, není špatný.
kaprík. Pekný. Pekničky. Poď. Neboj sa. No neboj sa. Je to možné. No poď. Poď, neboj sa. Odfotíme ťa a ideš naspäť. Krasavec, poď. Dobre, je to. Na podložku pekne. Takto. Vypneme ťa, môj. Už ideš naspäť. Dobre si sa sekol. Ten maličký očik. Jak si to seknutý. Dobre môj. No, taký to je. Aký to. Pešoč, neskáč ty. Pekničky malý. Niečo som chytil zase. Si to bude zas kaprík. Musím zobrať podperovček. Ešte na druhé je mi brnko. No, možno bude väčší ako ten druhý. Vyzerá to tak, že o niečo väčšie to bude. No, o niečo, no. Pekné, také mierové. Silu majú porádnu. No. No, už aj druhý mi bere volačo. Lebo to je ten konár. Ale tento je krajší. To je krajší, veru. A to je veľmi bojovný.
Máme ťa na podložku. Dobre. Pekničky. Peknúčky si. Takýto. No dobre. Dobre, neboj sa, už ťa púšťam. Takýto peknúčky. No, pustíme ho späť. Dobre. No, bola čo máme. No, to bude niečo pleskovač, alebo čo. No, pekná lopata. Veru, že pleskovač, aký krásny. Parádny. No takého som už dávno nechytil pekného. No poď môj. Dobre. No, takto. No vyhákneme ťa môj. Tak. Pozrite na toto. Krásavec pekný. Krásny pleskoč. Dávno som už nevidel takého. Paráda. No dobre, dám to naspäť. Chcel som vám ešte montáž ukázať. Tam na tom prvom mieste som chytal na metód košíky. Ale troška mi to aj bral prúd, tak som zmenil. Dal som, neviem toto jak sa volá, ale klip. Takýto rebrový košík, 30 cm náväzec, 20 maličký háčik a trň. To je celé. 60 gramov má ten košíček. Tak toľko som ešte chcel povedať, že samozrejme všetky ryby sú pustené naspäť do rieky naspäť. Ja ryby neberiem vôbec z rieky Nitra, aj kvôli tým kovom a tak. Z jazera zoberiem, ale aj to na Vianoce ja si zoberiem jedného. Maminým zvyknem zobrať. Tí majú radi ryby, tak dokopy keď 6 zoberiem za rok. Tie, čo dávajú tie na zarybňované. Takže toľko asi. Máme rybičku nejakú. Neviem, čo to bude. Krásny pleskovač zas. To je dielo toto, ale toto je brutálny. Toto je brutálny pleskovač. Krásny. Krásny je. Veľký, pekný. No. Asi ho aj zmeráme. Len tak do srandy. Ale je brutál krásny. $56. Pekný. Kúknite na to. Tak to vám to ukážem teraz. Veľmi pekný. Krásny. No dobre, neboj sa, ideš naspäť už. Počkaj, len ti to
Jákneme, takto, dobre. No poď. Ideš späť. Tu máš môj slobodu. No. Počkaj. Dobre. Môžeš ísť. No toto bol krásny, taký jak minule. Možno niečo väčší, neviem. Je krásne. Je tam ryba. A čo to zobralo? Ó, krásny karas. Aha, odvesil sa. Jaj. Tak som videl, že karas. Alebo malý kaprík, neviem. Tam ďalšia rybička. Dneska ho nejak dobre berú. Čo to je? Plesko zase. Lopata. Krásny peskoč. Zase taký 50 volač. Poďme sa tým. Dobre. Hneď ťa púšťam, neboj sa. Pred chvíľou, čo zobral. Nie, ten karas alebo kaprík, aj ten bol taký, čo ja viem. Možno mieru mal, keď to bol kaprík. Tak to vám zase ukážem. Pekný. Ako 50 volačo. Paráda. Puštíme ho. No bež. Už odišiel. Dneska sú za to zábery, chvála Bohu už. Dobre. Samý sopel. No dobre. Ideme ďal. Je tam rybička zas volačo. Malé aj to je. Čo to je zase? No. 14 zobral. 14. Nosol. Máme rybičku. Neviem, čo to je. A čo menšie zase. No, čo to je? No, dobre. No, ukáž sa už. Jalec. Asi jalec. Tak to vyzerá, že jalec. Toto bude kaprík.
Veru, že to je kaprík. Ani malý, podľa váhy. Tak vyzerá, že to je bude niečo také. No, tak neviem teraz. Ale váhu má. Nechod tam sú zeliny. To prčíc, odvesil sa mi. Nie je možné toto. To bolo byť pekný. No čo už. Čo spravíme? Ale bol pekný. Spomneme tak odhadom ich 5-6 mohol mať. Možno aj viac. Ryba, ale toto je niečo malé. Zase jarec. Zase jarček. No aj škoda toho kapra, kurník šope. S jednou skúšam na bojli. Dal som tam pikantnú čučoriedku. S druhou fejdrujem ešte. Uvidíme. Ale už som chcel veľmi skúsiť aj na bojlist, takže dám bola, čo sa podarí. Dobre, nízko rieka. Je to také slavúčké už teraz, ale nikdy nevie človek, no. No, taká malá rybička. Čo to je? Malý bolenko. No, ty si moc malý. Toľko sa s tým hral. No túto ananás. Kurice od delfínu. Kúse ťukajú do toho, ale to sú tie bolene malé podľa mňa všetko. Skúšame dať, čo som chytil toho veľkého kapra. Syr pečeň. Uvidíme. Už aj do bojely sú mi ťuklo raz. Čo? Ale podľa mňa to aj to tie bolenie. Nekrmil som, len PVAčku som dal pár polených bojly. Takže uvidíme. Z nohou by sa tu nahádzuje, ale zo spodu pekne nahodíme. Tak to len do poli. Uvidíme, či bude zmena. Ale to, ten ananás kukuricu to v kuse. Ale len ťukajú, ja neviem, či to ťahajú len za koniec, alebo hente sa možno náhodou sekol. Pekne ohol zase, ale to bude podľa mňa zase boleň. Ten sír peč, hovorím. Takéto bolenie idú. 20. Aspoň bude. Volačo. Mám druhý pilot som tu. A teraz som zobral fíderky.
istotu. No, ja som nemal na to bojli nič. Čo je toto? Nás boleň. Teraz taký krajší. Teraz taký krajší boleník, ale na tých 40. No dobre, vypustíme ťa môj. No choď, nejdeš ísť. No. Máš to veľmi seknuté. No dobre, vyberiem ťa. Teraz tam mám bolačo. Pekne zobrá. No podľa mňa zase to bude ten boleň. Vajalec. No hovorím, tak to vyzerá. No na budúce asi prejdem na to prvé miesto, kde som toho kapra od tých 15 metrov ďalej. Lebo tuto v kuse toto ťahám. No hovorím. Také to idú. Ach, katastrofa. Kapornič. Zasa toto už není možné. Pekné kusy, no už teraz idú. Dobre. OK, čo ja viem. No tento má aj 50, no toľko nie, 40. Kuse idú, kuse. Sa mi to ani točiť nechce. Ešte troch som mal. Už pomaly balím, lebo katastrofa. Ale za 2 hodiny nejak 5 alebo 6 som chytil, ale také 40. Na budúce prejdem tam, kde som chytil toho veľkého kapra. Vyskúšam tam. No, nie je to ďaleko od toho, ale hádam, tam sa už podarí niečo iné, lebo toto je katastrofa. Tak vyšiel som von na toto miesto, kde som chodieval. Už asi posledný krát, už potom pomaly dokončím to video. Lebo už sa chcem venovať potom na boilies, chodiť hlavne na Nitru. Tak podvečer, po robote, ako skončím. A zase cez víkendy chcem chodiť už skúšať amúre. Takže to som chcel a ešte, že lebo my sme chodili s jedným kolegom len na krátke vychádzky, ako ráno sme išli skoro ráno a do tej 11. maximálne. Nechodili sme v podstate vôbec po obede na rybe, takže ja by som chcel začať už takto na Nitru boilisovať. Chcel som len dokončiť toto video už a potom už začnem na bojle. Takže zatiaľ toľko, ešte hádam dneska sa niečo podarí. Tak keď hej, tak natočíme. Tak zatiaľ sa majte. Ozvem sa neskôr, keď bude ryba. Tak je tam lička nejaká, ale nič veľké. Uvidíme, čo to asi jalec zase. Čo si to ty? Leskáč, ale taký 30 cm. Jej, no nevadí. Aspoň sú zábery zase. No, vydvihnem ťa takto. Vydvihnem. Dobre. Počkaj môj, hneď ťa hodím naspäť. Len sa neotras teraz. Dobre.
Takýto maličký tri. Už na to prvé miesto som nešiel, kde som mal toho osobáka, lebo vedľa tých 15 metrov, čo som išiel raz, keď som mal obsadené, tak samé bolenie tam, neviem, nejak ma to tam nelákalo, tak preto som aj kvôli tomu prišiel na toto miesto. Tu som pochytal viac, povedzme, tam som mal toho osobáka, ale zase tu som dosť pochytal toho. Takže tu sa mi tak viac darilo, preto som aj tu potom rozhodol, že ukončím video. Rybička. Je tu rybička nejaká. Asi malý kaplík, alebo jalec zase. Neviem. To je jalec. Jalec. Aký 40-ka také volačo. No, dobre. Aspoň berú. Takže ukončujem to video. Mal som tým 3 alebo 2 jalcov, teraz ani neviem, toto bola tá posledná rybačka. Už teraz chcem na tie bojlesy ako podvečer chodievať na Nitru. Tak uvidíme, dúfam. A ešte na tie amúre, pravda, že to by som chcel natočiť nejaké video. Takže toto bolo dokopy tak 14 hodín, čo som bol celé video. Takých 7 krát som bol vonku, po 2 hodiny som chodil stále len von. Takže dúfam, že sa vám ľúbilo to video. Ďakujem vám za pozornosť. Tak sa majte pekne. Dúfam, že sa ešte stretneme v nejakom videu. Čaute.